Poďme na to. Je to ako váldy na každú tónu. A Silver Coin, aha. Okej. Ty blázen, ty pičo, hej. Pod? Ty kokot, chlapi. Ty kokot, ešte tento zobere. Ty pod? Nešlo by. Ale no. 25-ky. 440. Pijem. A on strieľa v kuse, hej. Má akože 7 týchto, že furt v kuse strieľa, že prosím. Reload. Ty pičo, hej. Chlapi, ale toto vyzerá ako riadne dobrý bonus, tento 5-skate. Ty kokot, pod? Pod kde? No tento ide začne strieľať týchto 10, ne? Ty pičo, hej chlapi. Ale kurva, pod mi tam najeb. Kámo, keby mi tam jebne pod. Teraz ich vystrieľal, aha, keď nie, či nie. Škoda, no. Ty pičo, hej chlapi, ale to je extrémne dobrý bonus, ne? Názor? Ale ja potrebujem kámo nejaký pod, alebo dačo, vieš? Štvorlistok. To som dlho nevidel. 5? 5? BANG! Nice! Nice! Kámo, tento superač je fakt, že superač, je kokot. Tak to má vyzerať 5-skate, poriadny. Potrebujeme nejaký connection, ešte bude last spinner, potrebujeme connection a ani jeden podme neostane, ani jeden podme som do superača. Škoda. Ale dobre. Za mňa krásny bonus, za mňa krásny bonus. BANG! 4K chlapi na kredite, 40.